Poďme sa opäť zahrať a dajme si kvíz. Pravidlá sú jednoduché. Poviem otázku, sám sebe si odpovieš a ja poviem odpoveď. Následne sa môžeš pochváliť v komentári výsledkom. Pripravený? Tak poďme. Prvá otázka. Kto je známy vetou a predsa sa točí? Nie, nebol to Braňo Mojsej, bol to Galileo Galilei. Rozdiel medzi prílivom a odlivom je väčší v Chorvátsku alebo v Škótsku. Jednoznačne v Škótsku a máme tam v novembri pokročilý jachtársky kurz. Čo znamená znak prevrátenej kotvy? Zákaz kotvenia. V noci vidíš okrem navigačných svetiel 3 zelené svetlá v trojuholníku. Aká to je loď? Minolovka, respektíve vojenská loď. Ktorá mapa bude podrobnejšia? Mapa v mierke 1:100 alebo 1:10 000? 1:100. Ktoré volanie na vysielačke má vyššiu prioritu? Pan alebo Securité? Pan, to už je stav núdze. Aký druh dna by si vybral na zakotvenie? Morskú trávu, korál, kamene či bahno? Jednoznačne bahno. Akom oceáne sú Seychely? V Indickom a dovolenkovú plavbu tam máme vo februári. Prihlásiť sa môžeš na našom webe. Tlaková níž je cyklóna alebo anticyklóna? Je to cyklóna. Vzniká oblačnosť, zrážky a vietor. Červená vlajka s bielým pruhom označuje potápača a mal by si sa mu loďou vyhnúť aspoň na 100 metrov. Tak, ako sa ti darilo?